Ahojte, dnes si spolu pripravíme ďalší vynikajúci recept. Budú to rezance z hovädzieho stehna s cesnakovou smotanovou omáčkou. Tak sledujte a varte s nami. Pustíme sa rovno do práce. Zohrieme hrniec. Nasekáme cibulu nadrobno. Do hrnca nalejeme olej. Prihodíme cibulu. Premiešame. Ďalej nasekáme stonkový zeler. Dáme do hrnca. Osolíme, okoreníme. Premiešame. Kým sa základ restuje, tak nakrájame hovädzie stehno na rezance. Mäso očistíme. Tak, mäso máme očistené. Základ sa nám krásne restuje. Teraz nakrájame mäso na tenké rezance. Postupne prihodíme do hrnca. Premiešame. Osolíme, okoreníme. Pridáme bobkové listy. Ďalej nové korene. A nastruhané strúčiky cesnaku. Cesnakom nešetríme. Premiešame a ďalej restujeme, kým sa mäso mierne opečie. Medzi tým pripravíme zemiaky. Zemiaky máme umyté. V šupke nakrájeme na mesiačiky. Nakrájené zemiaky preložíme späť do misky. Osolíme, okoreníme. Olejeme olivovým olejom. Premiešame a vyklopíme do zapekacej misy alebo na plech. A takto pripravené zemiaky dáme piecť na 200 stupňov pekne do zlatohneda. Bude to trvať približne pol hodiny. Mäso máme krásne orestované. Teraz podlejeme horúcou vodou. Stačí po povrch mäsa. Premiešame. Šťavu alebo omáčku ochutnáme. Ak je treba, dochutíme soľou alebo černým korením. Zakrieme pokrievkou a dusíme, kým mäso zmekne. Bude to trvať približne hodinu. Tak poďme sa pozrieť do rúry. Zemiaky by mali byť dopečené. Rúru vypneme, zemiaky necháme v teple. No a mäso ešte chvíľu povaríme. Ja ho pre istotu ochutnám. Nie vždy to musí trvať hodinu. Čo skoro bude hotové. Prihodíme ešte čerstvý rozmarín.
ktorý nasekáme na drobno. Ďalej dusíme. Medzi tým nasekáme cibulku. Dáme do misky. Ochutnáme meso, či už je mäkké. Výborne. Teraz prilejeme smotanu. Zmierníme oheň. Pridáme aj kúsok masla. Premiešame a na miernom ohni ešte chvíľu povaríme, kým omáčka schusne. Omáčka nám začína husnúť. Vyberieme zemiaky z rúry. A pomaly môžeme začať servírovať. Ešte na záver ochutnáme omáčku. Po prípade dosolíme, dokoreníme, ak je treba. Tá je výborná. Stiahneme z ohňa. Na tanier naberieme najskôr zemiaky. A teraz výborné hovädzie stehno. Posypeme mojou obľúbenou cibulkou. No a máme hotovo. Ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.